Zdravíme vás, vítame vás pri novej časti. Zdravím. Dnes sme tu v prítomnosti našeho nového a prvého hostia. Áno. A naša nová časť sa nazýva... Forgive me, Father, for I have sinned. Alebo ako prekladač, ako Google Translate povedal, Forgive me, Father, for I have sinned. A ešte odpusť mi, Otče, za to, že som syntetizoval. Áno, syntetizoval. Dobre. Hej. Takže. Nedočkami. Už ste ho mohli počuť. Tak našim hostom je teda slávny, neslávny Inari. Áno, ahojte. Tu som. Konečne. Konečne. Áno, veď preto. No tak áno, dobre, to je pravda. Už sme sa o tom dávali dávno. Ešte než sme založili podcast. Kedy to bude? Ja som bol nervózny z toho, áno, veľmi. A my nie. Vy nie, vy ste... V pohode. Úplne my sme pripravené. My sme... No áno, je to tak. Dobre, takže, prečo sme si ale vybrali tohto... Alexeja práve. Prečo sme si vybrali Alexeja k tejto téme je, pretože Alexej tvorí elektronickú hudbu, ano. O ktorej by nám teraz mohol niečo sám povedať. Čo sám povedať o tom? Sú tam útržky a prvky techna. A útržky a prvky drum and bassu a útržky a prvky ambientnej hudby. To je super. No, ja, dobre. Tak to môžem definovať, no. Takže, dnešnú tému by som povedala, vymyslela som ju na základe jedného mímu, kde vlastne bolo napísané Forgive me, Father, for I have sinned. A ja som na tom začala veľmi smiať, pretože mám pocit, že v období, keď som našla ten mím, pardon, tak zrazu každý bol DJ a každý si robil vlastnú hudbu a vtedy som to tak vnímala, že však niekedy sa nájde nejaký dobrý, ale jak to, že teraz všetci vedia robiť na synthesizer, to je, všetci teraz vedia proste si robiť vlastnú hudbu, že halo, že a ja chcem teda, že jak to, že to vedia a preto som sa ten mým uložila, no a neskôr mi napadlo, že by som na tomto vlastne mohla založiť jednu epizódu. Silvia láskavo súhlasila a do toho úžasne padlo, že máme takéhoto známeho priateľa, ktorý sa takejto hudbe venuje. Takže... Je to pravda, teraz všetci ale čo, to si dobre povedal. Tak to všetci zrazu vedia, no? Všetci zrazu vedia a je ich strašne veľa. A jednoducho sú festivaly, ktoré sa robia len pre nich. Len aby akože sa dostali do povedomia. Uh-huh. A vlastne máš za sebou štyroch DJ-ov, ktorí nemajú až tak veľa odlišností, podľa mňa. Akože v tej hudbe. A je to, myslím, že aj medzi poslucháčmi už také rozšírené, že to majú veľmi radi, tú elektronickú hudbu. Alebo iba medzi tými tvorcami, že majú prístup k tomu, aby si mohli kúpiť syntetizátor napríklad a tvoriť. Alebo aj poslucháči, že fakt, co sa u nich akože rozumieš. Asi nerozumiem. Nerozumieš? No, ešte, no. Ešte raz, no takže, či si myslíš, že aj tá hudba spopularizovala aj medzi poslucháčmi, nie len medzi tvorcami? No tak vlastne podľa mňa ide o to, ako som povedala, že vlastne tí posluchači sa stávajú tými tvorcami. A preto sa v istom bode bol taký boom, že teraz idem robiť hudbu, lebo vlastne si tí posluchači povedali, že aha, že on to vlastne urobil na jednom nástroji, tak asi to skúsim aj ja, lebo chápeš, môžem a mám k tomu prístup. A to by ma zaujímalo, že jak si sa ty k tomu dostal, že či to bolo podobným spôsobom, že si povedal, že keď to dokáže on, tak to skúsim aj ja. Vôbec. Tak jak, tak povedz. Nie, ja som sa k tomu dostal tak, že som bol na vysokú školu, keď som chodil do Ružomberka, tak som mal veľa voľného času a vtedy bývala priateľka mala na tablete GarageBand. A ja, že však, skúsim si poklikať čosi. Však viem na gitare hrať, že však viem niečo také. Skúsim to tak pošťukať, čo to vydá za zvuk. A bolo to otrasné, strašne to bolo. Ale to, že to bolo zlé, tak ma tak viedlo k tomu, že ja to chcem naučiť vlastne. Že aj dnes to skúsiť lepšie, tak som si tak pozrel, že videá nejaké na YouTube, že jak to robiť lepšie. No a začal som tak nabalovať a potom som to robil každý deň na tom tablete, až vzniklo niečo, čo som bol, že okej, že toto je také použiteľné. Nebolo, ale vtedy som si myslel. A to bolo kedy? A v akom roku?
Tento rok? To bol tento to rok? To bolo my sme to pozerali minulé 7 mesiacov, nie, 6 mesiacov dozadu. A to 5? Fakt? Áno, tak 7 to bolo. Tak. Takže, ale, nie, ten... 7 je moc. Bá, bolo to 7. Nie, 7 je moc. 7, 6. Dobre, ale ten GarageBand, hej, tak to sa udial tento rok. To bolo mm-hmm. 5, tak 5-6 mesiacov dozadu. A predtým si mal niečo s hudbou, ešte nejaké skúsenosti? No, mám, na gitare som hral dlho. 6-7 rokov. Mm-hmm, o tom sme sa raz bavili, lebo ty si vlastne povedal, že podľa teba každý, kto robí elektronickú hudbu a využíva napríklad aj syntetizátor, že každý vie hrať na nejaký ten nástroj. Že on sa to síce zdá, že si len proste robia nejakú hudbu na syntetizátore, ale že čo vieš, tak väčšinou každý vie buď hrať na klavír alebo gitaru, že to je úplne jedno, že myslíš si, že je lepšie, keď tí ľudia, ktorí chcú začať s tou elektronickou hudbou, majú nejaký takýto hudobný akože predklad, že vedia na niečo hrať? Môžeš to proste len tak si stiahnuť zo srandy, si pošťukať zvuky, vieš? A myslíš si, že je lepšie, keď máš ten základ? Akože... No, tak isto to je lepšie, no. No, tak. Isto to je lepšie, keď máš ten základ, ale nemusíš ho mať. Ja poznám chalanov, čo začali tak, že proste opity tiež zobrali nejakú takúto aplikáciu, len tak začali, že no ne, a začali ich to baviť. A teraz jedného chalana mám, čo je akože teraz dosť muzikálny človek. A on robí síce klasickú hudbu, ale začal opity v bare proste. Čiže tuším, že s GarageBandom, ale to neviem isto. To sú tie iPhony. No. No, tak ďakujeme iOSu, že existuje operačnému systému. A myslíte, že je ľahšie pre tých ľudí, keď poznajú noty napríklad? Toto ja nemôžem sa... Ak to je teda na mňa otázka? Nie, to na teba. Akože... No, akože budeme rádi. Taká úvaha, vieš, že lebo ja keď sa počkaj, pozerám... Počkaj, ty nepoznám noty. Ja nepoznám noty. Aha, ja no. Vôbec nemám toto. A preto som aj chcel dodať k tej otázke, že to sa mňa nemôžeš pýtať, lebo ja vôbec noty no, nemám. No a ty? Áno. No ja tým uvažujem dosť často, že keď sa pozerám aj na ľudí, aj poznám, môj spolužiak je taký, že on hrá na klavíri úplne perfektne a nepozná noty. Aj len, že ako to vie, lebo ja keď sa už pozerám na teba, ako hráš na bydých klávesách a tam časí šťukáš do toho, tak ty tam vidíš poľa ten zvuk nejak v tom. Jasné. No. Ale ja tam proste vidím nejaké guličky na notovej osnove a nie si presne, čo ty vlastne vidíš. Nič. Ja vidím iba ten objekt, ten klavír alebo to midičko a iba idem. Čo urobí toto, keď klikne, vieš? A čo sa môže najhoršie stať? No zaznie falošný tón, tak iba preklikneš ďalej, vieš? To je podľa mňa väčšia sranda. Je, lebo tak experimentuješ, a vždy to je nové, keď to klikneš tie tóny. Asi je to aj intuitívnejšie, nie? Keď vlastne bola toho zvuku. Ano, lebo keď máš tie noty, tak máš vlastne tie vzorce v hlave a vlastne si to tak už spájaš a vieš, čo následuje, ale keď máš ten zvuk, tak máš len také, že tak teraz môžem ísť sem, nie? A tak, dobre. Hej. Môžeme sa presunúť. Ja mám otázku. Dobre. Moja otázka znie. Tu som si pripravila dopredu, sa musím priznať. Takže ju aj prečítam. Či si myslíš, že je už dnes jednoduchšie vytvárať hudbu aj vďaka takým prístrojom, ako je syntetizátor? Pretože vlastne stačí ti ten syntetizátor a si schopný urobiť úplne komplexnú pieseň, ak nie album. Rozumieš, že už nemusí byť všetko instrumentálne. Tak či si myslíš, že to je pokrok alebo taký nejaký? Je to pokrok, ale zároveň aj ak si ty povedal, že teraz je každý, že DJ a že každý to robí teraz tú hudbu, je to také, že kedysi to bol vzácne, vieš, možno. Ja neviem, ja som kedysi nebol. Ja som kedysi nebol. Ale asi hej, je to taký pokrok, no, že môže to vyskúšať hlavne. Že máš jednoduchší prístup k tomu, čiže sa pomedzi tých ľudí akože môžu vynoriť tie talenty, vieš, alebo tie hudobné uši, ktoré by normálne nemali prístup k tomu, vieš. Áno. Že aj možno z chudobnejších pomerov, alebo takto, že čo fakt nemajú na nich, vieš, že tie programy a tieto softvery, že koľko to stojí teraz. A aj to vybavenie vlastne, tak môže mať telefón, vieš, a môžeš tam stiahnuť nejakú aplikáciu a ideš. Bomby. To je pravda. Že je to jednoduchšie, no, teraz určite sa k tomu dostať. No dobre, to mi teraz napadlo, ale nad tým sa často zamýšľam, že je podľa mňa veľmi ťažké nejako... Takto, kebyže som hudobný kritik a vlastne
idem hodnotiť, idem dávať reviews elektronickej hudbe, tak ja by som jednoznačne nevedela tak dobre porovnať elektronickú hudbu, než, než normálne instrumentálnu, že ja neviem. Keď som na pohode videla Arku, tak ja som nevedela, akože vedela som povedať, čo sa mi páči na tom, čo sa mi na tom nepáči, ale nevedela som povedať, o koľko je to lepšie, než neviem, niekto podobný ako Arka. A že vlastne podľa mňa je to hrozne komplikované nejako dať nejakú objektívnu v rámci možností kritiku na elektronickú hudbu, lebo je tam ako keby aj viac možností, mám pocit, že tá škála, čo sa dá vytvoriť v rámci elektronickej hudby, je o mnoho väčšia, než keď vlastne chytíš len gitaru alebo tak. A taký mám ja pocit. Že sa to akože nedá tak akože objektívne skritizovať, ako napríklad instrumentálne hudby. A nevieš, že s reálnymi nástrojmi. Áno, a nevieš to úplne, nie je to, je ťažšie porovnať vlastne dvoch tvorcov elektronickej hudby, než dvoch, ja neviem. No, akože neviem, či na toto odpovedať, ja som sa nezamyslel ešte, že akože kritizovať dvoch, vieš, že ako ich... Ale neviem, ja to napríklad asi viem si tak povedať, že čo... No, ale to asi bude, pretože tomu rozumieš, podľa mňa, nie? Už aj trochu. A pre nás dve... No, čo taký, čo ty, Silvia, že ja, keď si vypočuješ, vieš, elektronickú hudbu... No, ja to neviem. Ja to napríklad... len podľa toho, aký mám z toho nejaký vibe, vieš, na to páš, jak to uložím a vraciam sa k tomu. Ale neviem povedať, že no tak to použil fakt zle bity, ako neviem. Možno vieš čo, že tým, že ja vidím tú hudbu vždycky rozdelenú v tom programe, keď ju robím, že ju vytváram, tak možno práve preto, ako keby, že viem to aj počuť, tú rozdelenú. Vieš, že máš tam tie linky a máš tam, že okej, tu idú bicie, tu ide nejaká melódia, tu ide nejaká basa, proste. A vidíš to v tom programe na... nasekané. Vieš si to vlastne vizualizovať. Áno, tak si to vieš vizualizovať, presne tak, no. A že možno keď to ja počujem, tak si to predstavím presne, že v tom programe, že akoby to asi približne vyzeralo a viem si to tak akože rozdeliť. S týmto som napríklad aj problém, že odkedy som začal hrať na gitare, tak ja som nepočul hudbu rovnako už nikdy od vtedy, vieš, že som to vždycky už počul ako zvlášť nástroje, zvlášť toto. Už to nikdy nebol ten kompresnutý celok a taká tá gula jedna, a bolo to už také rozdelené, áno, áno. A už nikdy som to nedokázal počuť ako celok. Že vždy sa viem zamerať na jednotlivú z tých častí, čo tam sú. A kedy si začal hrať na gitaru? No tento rok, to je 8 rok, čo už hrám, tak nejak. Že 8 rokov dozadu, no. To som začal iba tiež tak impulz. Ja som veľmi taký impulzívny. Ja začnem... Vieme? ja som taký impulzívny, že mne niečo napadne, že v noci nemôžem zaspať a ráno som, že poďme to urobiť. Vieš, že tiež no niekedy tak... si aj v tej noci, nie? Raz si to spomínal, že proste keď mi to nedá pokoje, tak idem a áno, robím. Áno, keď mi to nedá pokoje, tak hej, no... Taký som, že musím, lebo nemôžem zaspať potom. A toto bolo také, že ma to napadlo tak večer, že však gitara je halus. Iba tak, nič som ani nepočul, žiadnu pesničku, čo by ma... Nič, absolútne iba tak, že kokos, že gitara, že to bola halus sa naučiť na gitaru. A odtedy som to mal v hlave a vydržal som, že 10 hodín s tým v hlave a potom som už išiel za mamou, že kde je najbližšia gitara nejaká, že nejaký doučovateľ alebo niečo. Tak si chodil k niekomu? Chodil som. K Vladovi Vakovi. Vladovi Vakovi som chodil. To je stále typek. Je to veľký typek. Hej. A u neho som bol vlastne koľko? U neho som bol tak 5 rokov, tuším. Tak akože, ježiš, to vôbec si nepamätám, koľko som u neho bol. Dlho. A tam som mal aj skúsenosti s vystupovaním na živo trochu. Lebo tam sme otvárali akože tie výstavy, čo tam boli v tej galérii. Čiže tak, no. A to, tá gitara sa tak ťahla, no, so mnou. Až ma to prestalo baviť. A mňa to prestalo baviť hlavne, že som bol stále iba gitara, vieš. Že jeden nástroj. No. A potom, keď som objavil ten GarageBand, a bol tam, že ja si tam môžem aj bicie dať, vieš. No. A to už, vieš, nejako si nakliká ten rytmus. To je presne to, o čom hovorím, že vlastne dnes už vie aj jednotlivec vytvoriť celý album, vlastne kvázi bez pomoci druhých. Lebo to nemusí ten nástroj ovládať, tie ďalšie, no. Takže
to. A ty keď niečo vytvoríš, tak asi s tým nejak spokojný, alebo máš stále chuť to urobiť lepšie a lepšie a lepšie? Jak niečo vytvorím, tak ja si to stiahnem, akože pošlem si to na e-mail a dám si to do telefónu a počúvam to furt dokola. Lebo ja tak mám, aj to sme sa aj bavili, že o tých pesničkách, že si musím pustiť jednu proste a dokola ju počúvam, až dokým ju nevyždímam a potom už ju nepočujem dlho. Tak toto mám tiež tak, že asi tie veci moje púšťam dokola z telefónu a ako keby hľadám v nich tie chyby alebo tie veci, čo by som chcel inak spraviť. A tie tam budú vždy, ale aspoň do takej miery, že to nenájdem za chvíľu toho počúvania. No, čiže nie som s tým väčšinou spokojný hneď. Asi nikdy som s tým nespokojný hneď. A takto to musím počúvať si dokola. No. No ako ten tvoj proces vytvárania hudby prebieha? Prečo som sa chcela spýtať. Ten proces je vždy iný. Kde bereš inšpiráciu? Z hudby. Inej hudby. Áno? A z nejakých situácií v živote? Zo situácií tiež, ale to je také, že ja mám takú vec, že ja spravím veľa hudby. Áno, veľa. Akože, dajme to menej, že 5 trackov, hej? Za jeden deň. A za dva. A potom si ich iba púšťam dokola a nerobím, že mesiac. A ten mesiac sa mi, aspoň posledné roky, som tak mal, že sa mi každý mesiac, alebo každé dva mesiace deje niečo nové, tak som tak využil s tou hudbou, že ja si tam trochu oddych a že keď sa mi tá kapitola zase trochu zmení, tak zase začnem robiť akože ďalších 5 rekov, vieš, že každý mesiac spravím 5. A popri tom sa možno nejako iba halúzim, keď ma niečo napadne, ale ináč také, že fakt veci, čo aj vydám potom, tak tie robím v takýchto intervaloch, že mesiac. No, lebo ten mesiac, akoby tak čerpám tú chuť to robiť, až do toho, že som taký nervózny z toho, že už by som išiel to spraviť, že strašne by som si išiel teraz spraviť nejakú hudbu. A tak sa ako keby trýznim s tým. A potom to tak vypustím všetko ten jeden deň, že idem teraz a spravím, že aj 5 vecí, vieš, a som s nimi tak nejak spokojný. A potom ich počúvam zase dokola. No. Potom ich počúvam dokola ten mesiac a buď sa k ním vrátim, to je kľudne počas toho mesiaca, že ich teda prerobím, alebo ich nechám tak už. A ich púšťaš ľuďom? Nech ohodnotia? Hej, jasné. Večerí ve dvojke. Šikanuje všetky, že tu si to pustil, lebo sa s tebou prestanem baviť. Hej, púšťam veľa hudby kamošom na silu. Lebo... To je dôležité podľa mňa. Hej, v bare, v B2, považská, shoutout B2. Tak tam je telefón a vždycky to zoberiem, ukradnem ten telefón a pustím to na celý bar a potom ma nenavidia ľudia tam. Ale ne. Ale dobre, ale ty si, ale ešte si pamätám, keď som ešte robil. Už tedy si robil hudbu. Takže jasné, vlastne si mal na to nárok, lebo si bol zároveň akože. Jasné. Áno, akože ja to tam nekradnem len tak, že. Hej, že ja som tam pracoval a počas toho, jak som pracoval, tak som si púšťal ešte proste egoista, centrický. Hej. No a keď si sadneš za stoličku, alebo za katedru. Tak. Katedru. Ok, za katedru. Čo? Prečo? Čo za lavicou minule? Ale dobre, ľubí sa mi sadnúť si za katedru. Alebo no tak, to ešte ten minuto v tom šatníku, v tom šuflíku na oblečenie. Vieš? No nie, potom ukážem. Tak, kde to začne? Čo, lebo vieš, keď som robili tú našu pesničku, tak si otvoril ten program a tam 1 500 000 tých bytov, ale niečo to bolo. A zvukov. Zvukov, no. A ako vyberáš? Čo ťa najviac oslovi, ako si spojíš pri niečom, že toto je ono? Neviem. Len tak, random? Len proste kliknem na ten prvý zvuk a idem iba šipka dole. Takže intuitívne. A počúvam proste, čo ma tak nejak zrovna mi tak sa naladí na mňa. Je to intuitívne, no, že nepremýšľam nad tým, že OK, to mám. Akože niekedy som chcel skúsiť, že idem teraz spraviť tento žáner hudby. Hej? Nikdy mi sa nevyšlo. Nikdy. Vždy som skončil pri niečom úplne inom. Ja som si povedal, že teraz chcem vytvoriť nejaký, ja neviem, si vymyslím, neviem, daj nejaký žáner. Ja neviem, reggae, hej? No. To je milo, namili. Hold, mám dready. Že reggae, vieš? A teraz máš tam proste nejaké určité zvuky, podľa ktorých spoznáš reggae pesničku.
Ja som ich skúšal aj hľadať a skúšal som ich akože aj nejako urobiť taký ten náčrt toho. A tak som skončil napríklad pre techne alebo tak, vieš. Že nakoniec som aj tak úplne upustil a zabudol som na ten nápad, čo som mal na začiatku. No, čiže ja to nemôžem asi ani tak robiť. Ja to mám takisto, keď akože malujem. Mm-hmm. Akože, že tiež veľakrát vlastne, ak chodím do zúšky, tak sa síce povie, že idem robiť, neviem, takýto a takýto objekt a ja to nakoniec aj tak úplne pretransformujem tak nenápadne, aby si nikto nevšimol, lebo mi to je proste, nebudem krasiť papagája. Pardon. No, takže, hej, to ťa úplne chápem. Ale a ja teba úplne chápem. Dobre, ďakujem za pochopenie. Áno, chápeme sa. Hej, ja som tiež po podstate, ale no? S tými básňami a slovami, že keď píšem, tak rozhodne, že tam mám slovné spojenia, ktoré som už používala 1500 krát v inej básni. Ja mám to štú, ja potom to musím prerábať celé. O tom sme sa aj bavili, že ty vlastne nevieš úplne napísať, že teraz na súťaž básne, že ty proste napíšeš, ako to cítiš. Musím mať nejaká múza. No, presne. A nie, že teraz idem napísať básne na súťaž. Tak. No. To je vlastne to limitovanie toho, čo ideš tvoriť. Alebo keď mi povieš nejaké slovo, úplne hociaké, tak to vymyslím na to slovo, ale použijem to zas niečo, čo ja cítim, na čo mi to vyvoláva. Mm-hmm. Z mojich pocitov nie také silné. Takže to prispôsobíš sebe. Áno. No, späť k Alexovi. Alexejovi. Ja som sa chcela spýtať, že či len tak povie, že teda, keď čerpáš z hudby, takže z koho tak najviac čerpáš? Čo je taká najväčšia inšpirácia? To je úplne náhodné. To je najviac náhodné na svete. Dobre, ale nemáš nejakého takého interpreta, z ktorého vieš, že si možno tak najviac načerpal. Fulcrum. Tak... Hej? Fulcrum, fakt? No jasné. Ježiš, ja ho zbožňujem. Fakt. Brutálny človek. Aj interpret aj človek. Fakt. To vidíš, to si jeden z mála, že si, že vieš, že môže povedať, že aj človek. Aj človek, no. Aj človek. To nemôže ale, každý povedať. Ale, má, ale choď, Veronika. Aj ty to môžeš povedať. Nebole. Hej. Hej, no. Fulcrum. Hej, super človek. Alebo... Neviem, ja mám veľmi rôznorodé playlisty. Fakt. Tam môže byť hocičo. Aj len keď ma zaujíma melódia, vieš? A môže to byť pop úplne. Aha, a tá tak, pop ja nemusím vôbec. Ale môže to byť kľudne, vieš? No a to som... Teraz mi napadlo v súvislosti s našim minulým dielom, kde téma bola text v hudbe. Hudba v texte. Tak teraz mi napadlo, že či vnímaš tvoju hudbu ako nejaké také... Ešte, ja to strašne mám na to slovo, ale také seba vyjadrenie. Alebo také nejaké, vieš, lebo... Mm-mm. No. Nie, nevnímam to ako seba vyjadrenie, vnímam to ako zachytenie môjho okolia. Ale nie mňa, lebo v tej hudbe není nič zo mňa. Ako, no, takže okej, spravil som ju, hej, že mám tam nejaký proces. Ale teraz, vieš, napríklad, keby som písal texty, no. To je iné možno. Lebo je ale to v niektorých také, že... piesniach predsa len máš nejaký, akože... No, yeah, no, akože tie vokály? No, hej. Ale tak to sú také vokály, no. To sú také náhodné? Yeah. Oh, yeah, vieš? Do you love it? Face me. Vieš, že to je... Akože áno, asi minimálne nejako je tam vždy niečo, ale ja to tak nevnímam, že teraz idem sa vyjadriť, vieš, tou hudbou. No, nie si jak Ládl. Nie. Som skôr, že mám rád, že tou hudbou, že zabaví druhých, vieš, že o tom mi skôr je, keď robím tú hudbu. Mm-hmm. Aha, takže keď to pustíš, aj v tom bare, tak si rád, keď tých ľudí vidíš, že sa no dá jasné, dá. To je jediné, čo ja potrebujem. A si mám tam, jak si raz povedal, že minulé som pustil a tí ľudia normálne ostávali na tom parkete, či čo, že nešli preč, či čo. Ja prvýkrát, keď som tam pustil mu vec, to som tvojmu bratovi povedal, lebo on tam vtedy bol, no. Tak jemu som povedal, že kúkaj, že idem pustiť prvýkrát v živote svoju hudbu niekomu, že náhodnému, vieš? No. Že okrem nejakých blízkych kamošov. A pustil som to a boli takí suchí na tom parkete, ale pre mňa to znamenalo celý svet, že neobyšli, vieš? Ja som že wow, že ty kokos, že ich tam niečo drží. Že niečo ich tam drží a to potrebujem ako keby viacej zvýrazniť. Však to bol alkohol na stôl. Aj alkohol, no. Aj alkohol to môže byť, no. Že proste, že im to bolo fakt jedno, čo tam zahrá, vieš? Áno. Ale pre mňa to veľa znamenalo vtedy. To bolo ako dávno? Jako? To bolo prvý mesiac, čo som to robil.
po mesiaci vlastne som to pustil. No a vidíš u seba nejaký pokrok? Asi, hej. Aj sa ti... ľahšie sa mi robí. Aj sa ti páči viac tá novšia hudba, než tá staršia? Určite. Alebo, hej? Akože... A tak to sa zmení zase za 2 mesiace. Ti poviem, že táto, čo mám teraz, že tak to hej, už nemôžem áno, počuť. Áno, akože sa ti to... Ale mám pár takých, čo ich rád počujem vždy. Ale už keď ich počujem, tak som taký, že a už by som ich spravil lepšie, vieš? Mm-hmm. Že teraz už by som tam pomenil veci, alebo by som to tak neodflakol. Mm-hmm. Aj keď ja som to vtedy neodflakol, lebo mne to bolo najviac, čo som dokázal, hej, vieš? Hej. No, ale teraz to vnímam tak, že to keby teraz robím, tak viem, že neskončím pri tom to isto. Mm-hmm. Že to dokončím viac. No, čiže aj vidíš, že v tom budeš pokračovať v budúcnosti. No, tak dúfam, no. Ale vidíš, to mám otázku, ale to som nevedela, či sa chcem spýtať, ale vieš si predstaviť, že by sa reálne týmto nejakým niečom akože živil tým? Viem si predstaviť, že mám tak tvrdú hlavu, že určite to raz vyjde. tak predstaviť si to viem, ale nechcem sa úplne utápať v tom, vieš? Áno. Teraz, čo bude. Čo bude, no, ale tak viem si to predstaviť, no, že by som niekedy mohol z toho mať nejaké výťažky. Hej, tých 0,003 centa za stream na Spotify. To som tebe hovoril? Čo? Že 2 eurá už mám za Spotify. A to je dosť. 2 eurá, počúvaj ma. Ale lebo to je fakt veľa. Môžeš si, to podcast nikdy nebude mať. Môžeš si vyťahnuť, akože najviac, čo ti dokážu, že dať, tak je až 2 eurá a vyššie si môžeš zobrať. Akože, keď zarobí. Si zobral tie 2 eurá. Nezobral som si ich. Jo, tak. Akože chcel som to spraviť si tak, že by som si zobral tie 2 eurá, kúpil by som si za to pivo, vieš? Že a toto pivo nikdy nevypijem, lebo to je za tie 2 eurá. Nikdy, dal si ho na poličku. Dal si ho na poličku, vieš? To pleseň. No. Ale nechám si ich tam, lebo keby tam bol zasta 0, tak som taký demotivovaný. Teraz tam je, že 2 eurá, vieš? A môžem to každému ukázať, že aha, 2 eurá, už som zarobil. No. Ale možno keby tam je 0, tak máš taký pocit, že zastanca má tú dvojku, vieš, tak poďme viac makať. To je možné, hej. No, vidíš? Takú motiváciu. To je možné, ale ja si ju tam aj tak nechám. Nechám si ju. Čiže vlastne to, tá motivácia tvoja je len, že to robíš pre tvoje teba, šťastie, pre tebe. Pre tie 2 eurá to robím. Tak dobré. Pre 2 eurá za 4 mesiace. Hej. Robím, slušné. Slušné je pohode. No, robím to preto, že to chcem raz robiť vo väčšom, asi. No. Mm-hmm. Ale teší to teba, hej? Nerobíš jasné, to kvôli... Nie, teší to mňa určite. A teší to hlavne, teší ma to najviac, keď to je hotové a už to môžem púšťať. A tí ľudia mi na to povedia, že fajn. Aj keď to moc nemám rád, tiež na druhú stranu, keď mi všetci povedia iba, že dobre to je, lebo ja viem, ja že to není dobre. Akože máš rád konštruktívnu kritiku. Musím ju mať. Mňa to vlastne najviac posunulo. Mm-hmm. Že mne zo začiatku to kritizovali, akože ľudia, ktorí ma aj že nezaujímali, ale hlavne mi to kritizovali ľudia, ktorí viem, že majú hudobnú minulosť, alebo aj budúcnosť. A od tých som to bral veľmi, akože som ich fakt počúval, že čo mi hovoria. Aj som si zobral z nich. Stále som nezahodil to svoje, že čo ja chcem, aby to ako to vznelo, ale zobral som si tie ich názory a tak som nad nimi, že rozmýšľal som veľa nad nimi, no. Mm-hmm. A veľakrát mali pravdu, no. S tým, čo mi povedali. A že som to zmenil a zafungovalo to presne tak, jak som chcel. A stále som tam ostal ja, že to nebolo už ich hlava, ale stále to bola moja hlava. No. No a v hudbe, keď tvoríš, tak si radšej si taký individualista v tom, alebo rád aj spolupracuješ s ľuďmi, tvoríš s nimi hudbu? Vo dvojici, v trojici? No, čo sa týka, že akože nejaký track a spev, no tak to mám rád, keď sa deje, že aj je tam nejaký spevák, spevačka. Malokrát som to zažil, iba vlastne dvakrát. Ale keby sa mal na tom podieľať, že niekto tiež robí elektronickú hudbu a sme tam dvaja a ten človek není nejaký môj brutálny vzor, tak asi by som to chcel robiť sám. Že asi by som ho tam nechcel mať. Alebo ak, tak iba, že počúvaj a keď sa ťa ja opýtam, tak až vtedy ho povedz. Vieš, že nie počas toho procesu, že mi do toho nič nehovor. A až keď sa ťa ja opýtam, tak mi až vtedy povedz, že čo ti vadí. No a počkaj, keby to je tvoj vzor? Tak no keby to je môj vzor, tak mi to úplne jedno a robím s ním hoci koľko hodín.
Ja keby úplne mal zmeniť to, no. Akože keby už zrazu Inari Sound nebolo úplne Inari Sound. To by si som úplne, že podradil, nie? Ja aj počkaj, akože myslíš, že moju vec? Akože spolu robíte hej. Spoločnú vec. Si predstav, že je spoločnú vec, tak keby je niekto môj vzor, tak je pravdepodobne asi je no, tak, väčšie keby meno. Čiže ja mám už iba tú čest, že som mohol na tom s ním robiť, vieš? Ako takže keby si sa teraz dal do štúdia zavrieť full krumov, tak by si tak, chápeš, ale skôr by dal by si, bol by si taký bol by, akože ja by odsunul by si normálne, že Inari na stranu, keby on tak. Nie, ale ja by som hlavne veľa, keby sa to stane prvýkrát, tak by som iba pozoroval. Ja by som bol ticho a pozoroval by som, čo robí. Ja učil asi. Sa v podstate. Nie. A keby to už je viacejkrát, tak už by som akože tak povedal, že hej, tu som ťa pár dní pozeral, toto som sa naučil, toto nechápem a taký to mám názor na to a na to. Vieš? Ale ten prvý deň, alebo prvýkrát, keby som tam, tak iba počúvam a pozerám. Že neangažujem sa, vôbec mu do toho nejdem, vieš? On to už potom nie je taká spolu. No, to nie je úplne kolok, to už je také, že sa zaučaš. Zaučaš to prax. Nie, však asi akože asi by som niečo že povedal, alebo hej, tak, vieš, nebol by som iba proste skala tam na boku v rohu, ticho. Ale hlavne by som si vážil to, že môžem vidieť ten proces, lebo málo ktorý umelec si ťa zobere, vieš, že, že len tak, že poď sem, že tu robím. Uh-huh. Lebo majú už taký svoj nejakú bublinu. Vieš? Nepustia si tam len tak niekoho. Čiže už len to, že mám tú česť byť niekde u niekoho, kde jemu to je akože veľmi blízke. A počas toho procesu, ktorý je pre ňu akože dôležitý, tak aby som bol úplne, že wow. No. Ale asi nikdy by som to neodsunul úplne. To moje vnímanie. To mne sa nedá, lebo ja som proste potrebuješ presadiť ano. Proste. Ano. To sú dominancie. No, počkaj, jak sa to hovorí? Sigma males. Okay. To sa musí napiť. Hej, sigma male. Či krajem goslík. Nie, tak. Maťo. Mal Spotify v rap na Gonslinga. Ja neviem, mne to príde také vtipné. No mal. Ale počul som soundtrack La La Landu. Najviac. On tam bude mať, Alexej, nejakú La La Land. Pardon. Tému technoverziu. Technoverzia. Technoverziu jazzu. To by som si vypočula. Ale to by bolo, asi by to bolo zlé. To by bolo zlé. Vieš čo, všetko je podľa mňa fajn, keď sa to dobre uchytí, ale aj ne, ja si nemyslím, že by som do toho išiel. To teraz nie, teraz som si to predstavila. Mám rád jazz na to, aby som ho takto zmyslel. Je to tak. No. A nemám až tak rád techno, aby som ho pustila k jazzu. Ale nie. Ale áno. Ale tak ja neviem. Brutálny. No to hej. Techno sa nehrabe na jazz. To nie, no toto je taký zvláštny pocit, to som sa viac prekrát s tebou bavila, že vlastne ja veľakrát, nie sa veľakrát tá hudba, na ktorú chodím na koncerty, alebo tak ja tam vlastne nejdem, akože idem tam kvôli tej hudbe, ale nejdem tam teda, že oni hrajú títo, že ja na nich chcem ísť, lebo akože sa mi nepáči ten žáner. A ako ty si povedala, že ani ty si to nepustíš do sluchadiel, ale že ideš tam a na mieste si to užiješ a vieš si to akože vychutnať. A ja to mám asi podobne s tým technom. Že napríklad ja napríklad na pohode tak z tých no, neviem, koľkrát som bola na pohode odkedy akože trochu počúvam techno, neviem, asi 3-krát, 4-krát a viem, že mimo pohody by som si nejaké veci nevypočula, čo som zažila na pohode. Lebo sa mi to páči len v tej aktuálnej atmosfére a že neviem, kto také veci reálne počúva. A to myslíš, akože techno, hej? Akože asi aj techno. Napríklad, keď bolo VNS, keď bolo v Novom svetle, tak potom vlastne, keď tá sobota, kde si hral aj ty, tak tam len niektoré veci sa mi páčili z tých ľudí, čo hrali. A inak mi to prišlo také, že toto by som si nepustila, akože do sluchadiel. Že tam mi to nevadilo. Ešte techno je veľmi takéto, ale také pocitové, nie? Že keď ho miluješ, tak hej, vieš si ho pustiť aj na sluchátka a ideš si proste bomby po meste.
Ale techno je veľakrát také, že ja poznám ľudí napríklad, ktorí sú úplne, že slušňáci, vieš, a teraz neviem, že techno počúvajú iba nejakí oni zlosiní, ale akože sú takí, že si počúvajú takú kľudovú hudbu, vieš, a potom prídu do tej B2-ky, kokos, a na podlahe ich vidím, vieš. Že... Jak nás! Že aby ste chillovali, oni tam proste bežia na tej zemi, vieš, do kolečka sa točia tam proste. Ja som zvracala. No. A mňa to strašne baví, vieš, a to je úplne, že ja keď vidím tých ľudí, ak sa úplne opustia, vieš, že svoje telo a úplne proste tam metajú sa proste a však hej, niektorí sú kultivovaní, zase nie sú tam takto rozhádzaní. Ale to, áno, prepáč, to aj na tých našich, čo tam chodí na tie koncerty, tých kapiel, čo začínajú, tak mi sa strašne páči, ako tí ľudia sa zabávajú na tom. Mm-hmm. A bavia sa. Ja tam som tam aj kvôli tej atmosfére, v podstate. Mm-hmm. Aj keď sa tak držiam trošku na kraji, ale sa bojím. No, akože, ja si úplne pamätám, keď sme boli na prvých tvorbách Mladiny, to si bola prvýkrát na tak... No, ale ja neviem, či si bola prvýkrát na takom koncerte, takom akože punkovom. No. Ale ty si sa vtedy strašne bála, lebo oni začali mošpiť a ty, že... A ty, že veľa pod náma, ty si toho nešla. Lebo vedľa mňa bol stĺp. A ja sa bála, že mi buchne do hlavy. Ja som bola vedľa toho stĺpu. No. Ja viem, že to nie sa nadal, ale ty sa normálne, že zlákla vtedy a že si len, že pokoj. No. Veď, a ty si sa úplne, že zlákla, lebo oni začali ten mošpiť a... Agresívny, no, ale na pohode vieš, koľko mošpitov. Ale mošpit, keď je koordinovaný, keď tí ľudia nie sú prepnutí a áno. Proste fakt idú sa len, akože hej, poďme sa baviť. A keď to nie je úplne bez hlave. No jasné, tak ono to je akože fajn, ale... No... Ani sa ti nič nestane. Chvíli. No. Ale... No, áno, ale tak hneď to bolo dosť prepnuté. Bolo... Oni tam postupali na nich. Dobre, to bolo prepnuté, hej. Áno, priznávam. Ale si pamätám, aké si bola z toho taká... Áno, vieš, lebo ja teraz, keď už som svedkom mošpitu, tak som taká, že... Tak zdialím sa, ale ty si bola vyslovene, že... Čo sa deje? My sme na pohode museli ísť do mošpitu, keď bol Miško Pipiško, Porsche boy, tak my sme museli ísť do mošpitu za ním, lebo on sprostne, on zišiel z toho podia, on išiel medzi ľudí, vieš. To fakt? No jasné. A nás iba zavolali, že musíme ísť tam proste, lebo že musíme akože tých ľudí od neho dať nejak preč, keby náhodou čosi, vieš. Tak my sme tam išli, my sme tam brodili. Ja, to si robil. Ty kokos, toľko spotených ľudí som nezažil okolo seba v živote nikdy. No a naražali do nás, ja som sa cítil, jak... No, to bolo divné. Ale nakoniec potom sám vyliezol a my sme ho vlastne ani nič nepotreboval, hej, našu žiadnu asistenciu. Mm-hmm. No. Bože, ja som tento rok bola na pohode s takým v podstate dieťačom, 13 rokov má. A ona chcela ísť do všetkých mošpitov a ja že... Yes. Dobre, ja sa teším, ale že rozumiem, že ty si o tri hlavy nižšie, než všetci osli, že ja ťa stratím a ťa tu dostúpajú. A nič sa nestalo na šťastie, ale fakt akože na všetkých mošpitoch so mnou bola. Shoutout Turenka, dúfam, že to počúvaš. On počúva nás. Shoutout. Hey. Ale fakt. Ešte niečo som mala chystané, ale nemám to zapísané. Niečo mi napadlo. Tebe niečo nenapadlo? Mne tiež niečo napadlo. Ja si spomeniem. Ale aj niečo nepadne tebe. No. O čom by si vedel rozvíriť konverzáciu? Mala. O čom by som vedel rozvíriť konverzáciu? Ako si vyberáš? Vyzeral. Zle. To je všetko. Môžeme ísť na ďalšie zase. Ako si vyberáš cover album? Čo? No, cover? Cover albumu. Akože cover art. Áno. To mňa zaujíma. Lebo... Je sa na to pozriem a že... Vieš čo, AI-ko, staré fotky, alebo screenshot z nejakého dobre, videa, ale čo, si len tak povieš, že áno, toto je áno. Fakt? Ale napríklad... tam si nejak pripomína tú hudbu, nie? Nie. On tak random. Je to fakt random. To jak ja tak robím kola, že on tak random. Napríklad ja keď iné. Som robil tú vec, čo není na tom Spotify, čo iba na tom SoundCloud, toho Fredek je na tú vec, ten remix, tak... Tak to, akože to bolo techno, alebo je to techno, a ja som iba napísal do AI-ka, že techno Berlin. A to je všetko. A mi to vyhodilo nejaké, akože nejaký obrazok, ten som stiahol a dal som kamošovi, že, lebo mám akože tie programy, vie, že Photoshopy aj veci. A že spravím nejakú akože grafiku na to, alebo čosi. A on zobral iba nejaký spray,
A iba dal takto, tak fialovú čiaru cez to. A ja, že ok, stačí, daj mi to naspäť. A poslal mi to, vieš? A to je všetko proste, to takto vznikne, že... Mm-hmm. Neviem. Necítim ešte takú povinnosť, aby som sa nad tým zamýšľal, vieš? Hej, hej, hej. Že necítim ešte takú zodpovednosť, že aby to niečo malo, aby to bolo nejaké zaujímavé. Že ešte tak, lebo vieš, aj tak to nebude mať rád podľa mňa tú pesničku za pár mesiacov, lebo budem už zase, možno dúfam, niekde inde. Mm-hmm. A vtedy, keď už budem to mať hádam nejako rozbehnuté, tak vtedy by som sa nad tým začal akože nejak zamýšľať. Ale neoplatí sa mi reálne, vieš, vymýšľať si nejaký brutálny cover. Hej, proste kto, ten brutálny cover radšej vymyslím na niečo, čo už bude mať pre mňa fakt hodnotu, akože mm-hmm. v zmysle toho, že už budem s tým fakt spokojný a budem vedieť, že s tým budem spokojný aj za rok, vieš? Aha, áno. Že a vtedy si dám záležať na tom coveri aj na všetkom. Teraz to je proste, že toto mám tu pre vás, to si vypočujte a vidíme sa o mesiac a vypočujte si niečo nové. No, že ten cover... Vypočujte si podcast so mnou. Dúfam, že tento diel podcastu budeš propagovať takisto, ako propaguješ tvoju hudbu, že to pustíš B2-ke. B2-ke to pustím, hej, že budú mať oné dramače, im tam pôjdu a potom vás rozhodnú to. Ahojte. Môžem to tam pustiť. To by bolo super, by sme spravili podcastové večery B2-ke. Však dneska tam... No to ešte nebude dostrihané. Ja vlastne fakt, no vidíš to. Môžeme pustiť prvý diel. A keby poslal Adam pracovnú verziu druhého, tak by bolo fajn. Adam sa posnažia... Postriha to ešte dnes. Ešte dnes. Pre Inariho všetko. O polnoci nám to pošlo do B2-ky, že tu máš. A pošlo mi to tam. Ježiš, ja znamená, musíme spraviť fotku, jak budeš pod tým plagátom, že pozrite, kto nás došiel bez pohod. Nie, preto si diela hneď na Instagrame, vieš, že ako host, vieš, a budú si myslíte z pohody. Áno, áno. Dobre. No, bože, ale... Ja aj fulcrum. Jak Tereza. Jako? Jak Tereska. Jak Tereska? Ona by máte no. fulcrum. Ale vošujem, no. Ale to keby... Ach, ale nič. Ale nič. Nič je proste brutálny, brutálne je bytie vedľa neho. Že no, neviem, no. Jak som to zaskloňoval. Nie debil. Bytie, no. Ja, jestvovanie. Bytie vedľa neho. Byť v byte. Byť v byte vedľa neho. Aj nie, to je kdo. On ťa veľmi nedá ti absolútne pocítiť, že si nejaký lobeček, vieš. To bolo pravda. Aj to Tereza potom hovorila, že na druhý deň, že boli strašne zlatí. No, oni išli na obed, chápeš? Áno. Som bol rozsekaný, ja som nemohol, ale... Ale oni išli na obed a to je závidím doteraz, že išli na obed. A tak ja som s ním zase pil v backstage. No tak vidíš. My sa rozprávali, no. Mne lajkol storku. To fakt? Aj mne. Hej. Ale to bola tá, kde som spropagovala príspevok festivalu. A som tam dala, že fulcrum bude. Tak. Ježiš, hlavne to nedávajte do toho podcastu. To sa mi nedávajte. Tento rozhovor, lebo to bude pekne trápne. To bude, že krašujeme na fulcrum. Polka dielu bude, že rozprávame sa dráma boha fulcrum. Tak ho nazveme Love Letter to Fulcrum. Crushed. No. Fulcrumt. Fulcrumt. Pišta. Kráľovič. To je hlavne vtipné, ale vyzerá jak spapradná. Spapradná. No. Vyzerá jak vektor z... Extrémne. Aj to. Z Japadou. Ale vyzerá jak veľa ľudí. To vtipné. A aká vedie cesta k zviditeľneniu? Vieš, keď sa chceš tým sa ja ti viem povedať, že jak som to mal ja, že aké som tie... No. Bolo to čiastočne nechcene, lebo ešte vtedy som tú hudbu nerobil, elektronickú, ale že ja som začal presne v týchto podnikoch, že, a to väčšina podľa mňa mladých ľudí, študentov a tak, že začne, že čašníkov robiť a takto. No a keď si vybereš dobrý podnik, že s dobrým, že vieš, že tam sú koncerty, vieš, že tam sú... nejaké hudobné akcie a takto, tak podľa mňa to veľmi pomôže, lebo si v tom prostredí a máš k tomu nejaký prístup. A ja som napríklad, keď som začal v koridore pracovať, tak tam bolo milión akcií, vieš, hudobný. A ja som proste všetky akobyže videl a na všetkých som bol a mal som taký ten akože, že pracujem tu, vieš, že môžem ísť hoci kde, ja neviem čo. Taký ten pocit, alebo aj také niektoré veci sa mi tam stali, že som to využil.
že tam pracujem a rozprával som sa proste s nejakými umelcami a takto. A to ti strašne pomôže, ťa to dostane do tých kruhov, vieš? Akože, áno, takže kontakty sú dôležité. No, no jasné, že, ale to je to, že presne, že tieto, že kde nájdeš tú hudbu? Uh-huh. No na festivaloch a v podnikoch, vieš? Uh-huh. No a tak na festivale tiež, aj tam vlastne dobré, že brigadovať, pracovať, ale to je raz za čas, vieš? Ale ten podnik, každý víkend má proste nejakú akciu a toto mne brutálne pomohlo, ja som si to uvedomil až neskôr, že vlastne ja sa poznám s týmto uh-huh. a ten mi dokáže toto. A zrazu som videl, že veľa možností a že veľa, že keď neviem, tak sa môžem opýtať ľudí, ktorí sú, že tento je odtiaľto, tento má toto vie a tento toto vie, že môžem sa ich pýtať a môžem nejako byť s nimi, že keby som tam nerobil a robil by som kde si hoci kde inde, vieš, kde sa nekoná žiadna kultúra ani nič, tak neviem. Tak, no, neviem sa posunúť ďalej sám, vieš, podľa mňa. No a na tom Spotify alebo na týchto platformách? No. Nebojíš sa zverejniť svoju hudbu? Nie, to... akože ja som začínal, že na SoundCloude, no. Ja som nevedel, že akože môžeš byť taký bežný smrteľník na Spotify, ako ja, vieš. Že tak ja som začal na SoundCloude, lebo to vieš, že len dáš upload a ideš. Uh-huh. A tam som dával, že úplne všetko. Že aj nedokončené veci, aj iba tak, aby som uh-huh. to vypočul. Že jak to znie vlastne v tej B2, že na tom dobrom ozvučení. A lebo ja som vlastne robil hudbu tak najprv, že ja som si spravil hudbu, ja som mal doma repráky, ja som mal iba také akože headset a ten nebol úplne dobre prispôsobený na zvuk, uh-huh. akože na hudobné programy a na toto, na hudbu. Tak ja som to robil tak, že som to nejako, že hádam to bude fajn, dal som to na SoundCloud, prišiel som do B2 a tam som si to pustil. A potom som zistil, že okej, tá basa je úplne mimo, okej, toto je mimo. To si nemýnalo, no, no, no. A že toto bolo také, že ja som proste nemal reprák, takže som to nemohol vypočuť doma. Inak to znie proste, keď si to pustíš na nejakom kvalitnom zariadení. Tak som takto cestoval, no. Že idem do B2 domov do B2 a tak. No ale k tomu. Mm-hmm. Že tie... Čiže to, akože... Teraz nehovorím, že všetci robte čašníkov, vieš, ale akože je dobré sa tam nejako hodiť, že do toho kruhu, do toho prostredia, toho podniku, že neviem, robíš grafiky, hej, alebo čo, prídeš za tým majiteľom alebo za niekým z tej prevádzky, aha, môžem vás spraviť grafiky na toto, alebo robíš, ja neviem, alebo niečo robíš, tak niečo im ponúknuť tomu podniku a že nejak sa tam dostať do toho kruhu. Alebo tam pravidelne chodiť napríklad. No ale počkaj. Ja som v tej B2-ke napríklad začal pracovať tak, že ja som tam dlho chodil. A oni vedeli, že kto som a že aha, to je on. Mm-hmm. A že to povieš, ak vieš, ak to tu chodíš, ak si tu jak doma. To je môj prípad s festivalom. No. No, ja som tak veľa chodila, že mi napísala Teresa, že mm-hmm. tak nechceš pomôcť. No. No. No, keď to máš na Spotify už. Mm-hmm. Tak čo ďalej? To tam tak necháš? Nechám to tam, no. No akože tak dobre, tak pozdielam si to na profile, vieš, že mm-hmm. alebo tak, ale a čo ďalej s tým? To už je iba... No jasné, no. Kto sa k tomu dopatrá, tak tento... Napríklad na YouTube, vieš, akože ja to mám na viacerých platformách, mm-hmm. nie iba na Spotify. Napríklad na YouTube mám, že to som mal nejaký track a som ho vydal a som ho v živote už nepočúval. Minimálne na tom YouTube nie. Možno, že z telefónu, čo som mal stiahnutý, ten súbor. Ale nepočul som to vôbec, že dlho. A o nejaký mesiac som to pozrel znova a videl som, že to má proste, že 150 nejakých videní. A že kam, že to odkiaľ je, vieš, že 150 ľudí to pozrelo, vieš, alebo 150 krát sa to video prehralo niekomu, uh-huh. že čo ti hrabe, že to kto pozera, vieš. Nevedel som, no. To je jak náš podcast. Niekto sa k tomu proste raz dokope a ten, vieš, že zahrabaný poklad. Musíš ho vykopať a potom už bude viditeľný. Okay. Ja som veľmi šťastná, že sme to zrealizovali tento diel. Ja vlastne mňa strašne nadchla tá idea, že som založila tému na memečku. Že som založila na memečku, ale takom, že fakt dobrom. Ja som inak toto memečko poslala Dávidovi, jak sa volá, neviem, jak sa volá, ale umelecké meno má Krychek. Poznáš? To mi niečo vraví. To som si videl. Lebo on je tiež elektronickú hudbu robí. A ja som keď si toto memečko poslala, to je jedno, že neodpísal, ale ja som to tak akože strašne cítila, že to by mal vidieť. Mm-hmm.
Tak ja som strašne šťastná, že aj z memečka vie vzísť taká pána celkom plnohodnotná téma, alebo že no hej, že sme to mohli takto zrealizovať. Preto ti ďakujem. Preto ti ďakujeme, Alexej. Že som vás vlastne otravoval celé týždne, že tak kedy. Navrhli sme ti to my vtedy. Áno. Myslím, že na tej verni sa bavili. Áno, tam sme sa o tom bavili, hej. Hej, no. No ja som šťastný tiež, že sme to my začali. Vieme, alebo si to propagoval. Tak. A dúfam, že k nám ešte takedy prídeš. Keď jasné. Že... Keď už milión, budeš milión, kuchára. Všetko. Môžeš porozprávať o inej kare. Keď sa na to vykašlem a budem robiť niečo iné, áno. Tak to ten príjem porozprávať. Keď budeš už 20% elektrikár. 20%. 20% elektrikár. Tak nás o začiatku, ale o koncoch tvojich. Áno, o koncoch. Že no, jaké ťažké padnúť na spodok. A potom sa zdvihnúť späť. A potom sa zdvihnúť naspäť. Nové začiatky. No. Ale tak to nebude. Tak, máš nejakú myšlienku na záver, alebo nejaký chceš niečo? Lebo vieš, my sme napríklad prvý diel zakončili tým, že mám taký myšlienkár a to je zápisník, to není denník, ale zapisujem si tam myšlienky. Ja viem, čo vám odkážem nakoniec. No. Žiadna situácia není trapná, pokiaľ ju trapnú nespravíš. Počkaj, podľa toho sa riadím, že väčšinu môjho života podľa tejto vety. Uvidíš, keď dneska o polnoci budeš tak dvojke piť, že sa na tým zamyslíš, že kamože, fakt. Nie, ja už sa na tým teraz zamyslím. No. Nie, fakt, akože žiadna situácia nie je tak trapná, pokiaľ ju trapnú nespravíš. Z každej vieš vykorčulovať, fakt. Fakt? Fakt. Fakt? Fakt, mám to overené. Ja vymyslím rýchlo nejaký príklad, z ktorým si fakt nevie. No. Čo keby sa pošťal pred fulkrumom? Ježiš, počúvaj, ale tak zas... Dobre. Asi koniec. Počúvaj to. Nie. To takto nejde, že si to takto lebo to je trapné jak debil. Lebo, ale nie, ale ja viem čo, akože dobre však, ale... Môžeme to zrealizovať, ja budem fulkrum. Kamo, ja keby idem okolo a toto to počnem, zdrhám, že zavolajte na tých šimpanzov nejakú odťahovku, alebo čo. Ale fakt si myslím, že sa tu prechádzaš so psom a počuješ tu toto, vieš, že... Fakt by som obviňoval, aby som zveri, no. No a potom z toho vzíde umelotký podcast. Nie, ale fakt, že dobre, že hej, dobrú otázku si dal si presne takú tú... Takú tú... Ježiš. Na ktorej si oberieš, či to fakt funguje. Áno, takú si dala a to veľmi cením, ale to sa nie... Ceníš, že som... Áno, cením, lebo ja som taký istý. Ja tiež dávam proste tiež takéto extrémne veci, že keď ma, niekto má nejaké, že je to takto a takto, tak hej, ale nedá sa mi to takto ti povedať, že čo by som robil, lebo tam vieš použiť v tom, keď si obávieš to, prečo sa to stalo... Tak vieš použiť veci, čo sa stali 5 minút dozadu, 10 minút, vieš, a vieš nejako skomoliť ten moment, tú bublinu. Ja som stojím za to, že aj to by sa dalo vykecať. Asi. Akože niektoré sú ťažšie niekedy sú to ľahšie veci, ale dá sa vykorčovať, myslím, že zo všetkých trápnych situácií, fakt. Tak potom, dobré, ježiš. A ako to spravíš trápnou? Ako čo spravíš trápnou? Lebo si povedala, že žiadna situácia nie je trápna, pokiaľ nespravíš trápnou. A ako ju ešte? Vymyslím nejaký príklad, hej, že. No, nevymyslím. Keby si upozornil na niečo. Telom prezradíš, alebo tak budeš... Ja som to napríklad, že prvé veci som mal, že keď som nevedel pred tabulou odpovedať, vieš, že v škole. Že tam som sa s tým stretol, že úplne prvýkrát. Vieš, že všetci akože kamoši spolužiaci boli, že... No... A úplne si videl, že nevie nič proste, že videl, neviem. A ja som vždycky došiel a mal som taký nejaký... Zo mňa išlo niečo, že mi tá učiteľka vždy zožrala to, že to viem, aj keď som to vôbec nevedel. Tak ešte sme to neukončili vlastne. No, ale to bola tvoja myšlienka na záver. Moja myšlienka na záver, hej. Moje moto. Tým sa riadím. Moto? Fakt, tým sa riadím. Lebo ja by som bol ináč veľmi zle na tom, keby nemám túto, tento dar. Hej, chápam. No. Dobre, tak asi ďakujeme. Ďakujeme. Že ste tu s nami boli.
Áno, hej, si prišiel. Hej. Áno. Dlhá 15-minútová cesta sem. Užili sme si to. Ja som si to užila. A ja. Bolo to, ja som sa veľmi akože tak obával, že ak to dopadne, alebo pri tom tvoj začiatku. Prvý podcast, čo? Ale no. Hej, prvý, no, no? Taký poriadny. No. Ale pri tom začiatku. Tak som bol, že toto jak dopadne, vieš, keď sme začali, keď ste sa vy začali pripravovať, tak som bol, že jak toto dopadne, ale podľa mňa potom, keď už, a to je to, že keď začne už tá konverzácia plynúť, tak už to asi ide. Áno, áno. Tak vám ďakujeme. A ďakujeme a tešíme sa na ďalší diel. Dovidenia. Dovidenia.